Zdravím tankisti, to je Maniak za dnešnom rozprávaní o troch víťazných znakoch. Tu máme tank, ktorý je skutočne symbolom jednej z najpodarenejších povojnových konštrukcií obrneného, pancirovaného vehikla, tanku. Je to Centurion. Centurion v tomto označení na týre 8 britské vetve, je to Centurion jednička. A aj keď v takomto rozpoložení sa vôbec tento tank nepoužíval, my si to vysvetlíme hneď, tak tento tank v hre je veľmi taký agilný, veľmi použiteľný a ja si myslím, že veľmi komfortne hrateľný tančík. Vy si v týchto replaykoch môžete pozrieť, ako som sa snažil využívať výborne stabilizované dielo s tou celkom dobre obrnenou vežičkou. No a celkom dobrým sklonením diela. Tá mobilita je taká so-so, ale samozrejme, že veľmi dobre to stačí. Tak poďme si porozprávať o tom Centurione, ako sa nám objavil v histórii našej svetovej. Tak Centurion tank bol britský hlavný bojový tank v povojnovom období. On samozrejme nebol vyvíjaný ako povojnový tank, on bol vyvíjaný ako cruiser tank, lebo takto mali teda Briti rozdelené tie tanky na infantry tanky a cruiser tanky. Ale taký čo najlepší cruiser tank to mal byť. Jeho vývoj začal už v roku 43, výroba začala až počiatkom roku 45 a vyrábal sa až do roku 1962, pričom bolo vyrobeno 4423 tankov všetkých variantov. Ono sa to nezdá byť veľa, ale na povojnové obdobie je to až. Tam bolo možno 20 štátov, ktorí si zaobstarali tento tank a skutočne priniesol veľkú slávu britskému inžinierstvu tento tank. Prvé tanky boli vyzbrojené 17 liberným kanónom, teda že 76,2. Ale ten bol nahradený potom vo vyšších verziách garážov 83, teda celá 8, respektíve 84, to bol 20 liberný kanón. No a posledné varianty, alebo teda od variantu 5/2, keď sa nemýlim, tak to bola ráža 105 mm, čiže famózny kanón L7 od Royal Ordnance. Od Royal Ordnance bol samozrejme aj ten 20 liberný kanónik. Poďme si teda povedať o tomto tanku nejakú tú takú históriu, ako k tomu došlo a ako vlastne nahradil Kometa, ktorý bol vo vývoji veľmi, veľmi sľubný tančík. Skáďal by sme začali. Tak v 43. v podstate bola vydaná direktíva na tank, na vyrobenie teda tanku, ktorý by vedel čeliť 88 mm dielám, ktoré samozrejme ohrozovali britské tanky na bojisku. No a urobili sa nejaké požiadavky, špecifikácie v septembri 43. Bol v podstate ten súhrn tých špecifikácií zadaný tak, že mal to byť 40-tonový tank, ktorý, to bol ten limit, ktorý nesmel tank prekročiť, aby ho vedeli nosiť Mark 1 a Mark 2 transportéry, transportné trailery, aby ich uniesli tie 24-metrové mostové konštrukcie, ktoré používali na prechody riek a neviem čoho všetkého, Briti. Takže to volali sa tie mostové konštrukcie Bailey Bridge. No a takisto kvôli nejakým tým nosnostiam tých vlakových súprav a tak ďalej, samotných vagónov, tak nemal prekročiť 40 tón. Mal mať výborný armor, nemal mať vysokú siluetu, maximálne 3,25 metrov a tak ďalej. Boli tam rozmerovo dané parametre na nejaký ten armor, na nejakú tú mobilitu. Veľmi nebola dôležitá vysoká rýchlosť, ale dôležitá bola agilita. Čiže agilitu mal mať minimálnu takú istú ako Komet,
A takisto spätný chod mal byť veľmi rýchly, pretože počas bojov v Taliansku zistili spojenecké tanky alebo tankové prapory, že Nemci veľmi radi využívali taktiku, že teda odstrelili predné, zadné tanky alebo proste dostali nepriateľské alebo teda spojenecké tanky do trapu. A z toho trapu tie tanky museli sa buď otočiť a rýchle ujsť, čo samozrejme vystavilo veľmi ich vystavilo alebo urobilo z nich veľmi ľahký cieľ, alebo museli cúvať. Ale cúvali veľmi, veľmi dlho, pretože mali samozrejme pomalú spiatočku. V Centurione nie, v Centurione už bol navrhnuté prevodovka s tým, že boli až 2 stupne smerom dozadu a teda činilo útek, únik z takej nepríjemnej pozície alebo z trapu, z nejakej pasce toho tanku veľmi rýchlym. Takže toto boli také hlavné požiadavky na tančik. Tank používal chrysty suspension podvozok, ale ako mal Comet. A 5 kolies, ktoré mal Comet, tak bolo predĺžené až na 6 kolies. Počkajte, spočítame, či je tu 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Áno, je tu 6 kolies, čiže bola predĺžená a ešte aj rozšírená tá podvozková časť. A to v podstate zabezpečilo, aby aj väža mohla byť trošku väčšia, mohlo byť namontované väčšie dielo na neho. Neskôr sa rozhodlo, alebo teda v priebehu teda vývoja sa rozhodlo, aby nebol použitý chrysty podvozok, ale Horstmanov suspension, teda nie že podvozok, ale odpruženie, ale Horstmanové. Aby som vám vysvetlil, čo je to Horstmanové odpruženie. Chrysty podvozok všetci dobre poznáte, hej, tam sú tie výkyvné ramena a pružinami zvislými v podstate sú tlmené. Horstmann podvozok celkom značne šetri miesto, pretože každé dve kolesa sú samozrejme takisto ako aj u Christio sú spriahnuté, ale pružiny nie sú zvislo, ale horizontálne uložené. Je to niečo ako VVS SD, alebo ako sa to volá, ten podvozok v amerických Shermanoch. Niečo približne podobné, ako mali americké Shermany. No a výhoda toho bola to, že síce nemal Horstmanové odpruženie, nemal takú priechodnosť, alebo taký performance, taký výkon, ako má Christy. A na druhej strane obrovským spôsobom šetril miesto. A hlavne oveľa ľahšie sa servisoval. To znamená, že áno, ešte jedna z tých požiadaviek bolo, aby tank veľmi dobre odolával mínam. A práve keď nabehol na míny, tak mu otrhlo koleso, alebo neviem, čo všetko sa tam stalo. A keď mal Horstmanov pod tú šasi, to odpruženie, tak oni v podstate celý ten pár koles vedeli veľmi ľahko vymeniť. Veľmi, veľmi ľahko sa vymienial, to bolo veľmi závažné, že tank neostal na bojisku len kvôli kolesám ostať trčať, ale veľmi, veľmi ľahko odšrubovalo sa, dalo sa naspäť, nahodil sa pás a uniklo sa odťahol sa ten tank z boiska a tak ďalej. Čiže zachránili sa obrovské samozrejme peniaze, ale aj samotný bojový prostriedok. Takže toto bola výhoda toho Horstmanového, aby som to pripomenul, neboli tam torzne tyče, ale práve ten Horstmanov podvozok. Takže toto bola veľká výhoda tohto tanku. No, spočiatku sa tam na ten tank v tej verzii 1 dával 76,2 mm 3-inčový kanón, teda 17 pounder, oni to Briti označovali, ako všetci dobre viete, podľa váhy toho projektilu. V tomto prípade už teraz som tu klikol, vidíte, že je tu 83,4, čiže v podstate 20 poundrové dielo.
Ešte raz, alebo opäť, 17 Pounder bol montovaný dohromady s 20 mm Polsten kanónom. A ten Polsten kanón bol trošku vedľa, v maske. Pôvodný ten Centurion 1 mal zabudovaný Rolls-Royce Meteor motor, taký istý ako mal Comet a Cromwell, a to dalo obrovský výkon tomu tanku, obrovskú priechodnosť, rýchlosť, všetko, čiže ten tank mal naozaj vynikajúci výkon. Toto boli špecifikácie toho prototypu A41. Tie v podstate boli dokončené v oktobri 43 a začalo sa v novembri 43. Lenže už v oktobri 43 tieto limity boli proste zhodené zo stola kvôli tomu, že váha toho tanku nedovolila mať lepšiu ochranu balistickú spredu ako 76 mm. Toto bol trošku problém, lebo hoci Churchille mali spredu 101 mm a na niektorých častiach až 152, o nich tých 76 mm, ktoré mal Centurion Mark 1, oni boli vyhovujúce, samozrejme, lebo boli veľmi naklonené a teda ten armor bol veľmi, veľmi efektívny, ten pancier. Lenže, to som ešte nemal spraviť. Zakecal som sa, neukázal som vám obrázky. No naspäť. Teraz sa mi načítava hra, tak musím počkať, kým sa načíta, ja ju zhodím, aby som vám ukázal obrázky. Urobil som chybu, nechťac. Tak. Exit. Dobre. Tak, ukážem vám obrazočky, tu je Masterik samozrejme, tu je, koľko som nastrieľal, hej, najazdil A3335 aj spotnuté tam bolo, preto bol v podstate taký dobrý Masteriček z toho. Tak, a teraz môžem spustiť ďalší replay, ktorý bol na Ensku, kde som si to pobehal hore-dole a bol z toho nakoniec masterik, lebo som tam strieľal do 9, do 10. Čo sa dá samozrejme v tomto tančiku, pokiaľ trošku uchránite svoje HPčka a až tak veľmi silno si vás nepriateľ nevšimá. Takže ešte raz ideme rozprávať. Hneď v októbri, čiže o mesiac na to, ako boli ujednotené tie dizajnové parametre, tak to zhodili zo stolu a vrchné velenie si povedalo, že kašleme na to, aby sme teda prispôsobovali tank našim nosičom, trailerom a našim súčasným mostovým konštrukciám, ktoré máme. My radšej vyrobíme, lebo tá konštrukcia sa javila veľmi, veľmi ako sľubná. Tak my radšej vyrobíme vynikajúci tank a potom k tomu vyrobíme všetky ďalšie veci, ktoré treba, čiže aj mostové konštrukcie spevníme, teda nemoštové konštrukcie, ale tie konštrukcie, ktoré sa používali na premosťovanie. Aj ja neviem, čo tam boli, všetky tie ich kariéry a neviem čo, trailery, všetko toto prerobíme, keď len aby sme udržali vynikajúci tank, aby sme udržali tú koncepciu, ktorá sa tak sľubne javí. No a skutočne tu nás otočky, bách, táto taku mi zaďobkal, až som sa pozrel na seba, že kde ma to trafil. No a tá ma trafil do rožku, krásne z otočky. No a zmenená bola tá požiadavka takým spôsobom, že už zo 40 tón spravili, povolili až 46 tón. A predný skosený pancier zvýšili nad 100 mm, tam bolo tuším 101 alebo koľko mm, alebo 111 až teraz, nepamätám si presne. Tým pádom už mali Briti v podstate cruiser tank, ktorý mal
vynikajúci výkon a bol ešte lepšie obrnený ako infantry tanky. To znamená, že skutočne sa zotrel ten rozdiel medzi infantry, a pripomínam, že veža mala vyše 150 mm armor a bola z časti odlievaná. Čiže, a potom v neskorších verziách úplne odlievaná tá väža. To znamená, že ten Centurion mal brutálny výkon na, ako, alebo teda ochranu, hej, oproti stávajúcim tankom, ktoré mala k dispozícii britská armáda, alebo aj najmodernejším, hej, Comet, ktorý tam bol Churchill 7. Takže skutočne ten tank s tými novými charakteristikami sa stal mimoriadne sľubný. No a 118 mm mal predný pancier, 118, a bočný pancier bol zdvihnutý z 38 mm na 51. No a v tom čase, keď sa začal, keď sa dostal do produkcie Centurion 2, čo boli len mierne úpravy, tak v novembri 1945 Royal Ordnance vymyslel, teda vyprodukoval dielo, ktoré sa volalo 20 pounder, čiže 20 poundrové dielo. Čo bolo teda to dielo, s ktorým hráme teraz v tejto bitke, 84 mm 20 poundrové dielo, ktoré mimoriadne, ale dramaticky zvyšovalo účinnosť tanku v boji. To bolo niekoľkonásobne lepšie dielo s lepšou bojovou teda efektivitou, ako bolo pôvodné 17 poundrové dielo. Čiže okamžite všetky tanky, ktoré len mohli byť, boli prezbrojené na toto dielo, a ktoré nemohli byť prezbrojené na toto dielo, tak boli prerobené na nejaké ťahačiky alebo niečo tak. No a samozrejme, od tohoto bodu 20 mm Polsten gun, ktorý bol namontovaný, alebo mal byť namontovaný spolu s týmto dielom, stratil význam, pretože na infantry bol príliš veľký a to dielo bolo vhodné na všetko ostatné, takže už tam začali montovať k tomuto dielu koaxiálne Besa gun, ktorý mal 7,62 mm. Niektoré mali aj koaxiálny 12 mm dielo zastrieľavacie takzvané. No a potom prišlo k verzii samozrejme MK3, ktorá vznikla v 1948. A tam boli nejaké úpravy a ten rozdiel medzi MK1 a MK2, v podstate už tej MK3 s 20 poundrovým Ordnance QF 20 Pounder Gun bol taký markantný, že v podstate MK1 a MK2 sa úplne stratili z servisu, zo služby, a používal sa MK3. Ostatné sa premenili, ako som už povedal, do recovery vehiklov a všelijakých, ja neviem, čud. A tu nás som urobil misiu, tak som urobil si fotočku, hej. No a masterik, tam trebalo urobiť masterov, hej. To bola posledná misia, 15. Dobre hovorím, hej, 15. Na Excalibur. No, a potom ešte história je taká, že v 1959 prišiel Royal Ordnance Factories, zase vyvinulo 105 mm L7 gun, ten sa zase zvýšil účinnosť toho tanku neuveriteľne. No a to už bol Centurion Mark 5/2, ten bol prvý, ktorý používal L7 gun. Je ešte dobre spomenúť, že už Ordnance 20 používala stabilizáciu napríklad. Hej, plnú stabilizáciu diela. To bolo na ten čas niečo úžasné. Ten Centurion je v podstate
ukážka, typická ukážka západného tanku, nabitého technológiami, nabitého... on to nie je pekný tank, hej? On, keď si ho porovnáte so sexy T-55-kou alebo T-62-kou, tak on vyzerá jak taký strašiak do maku, ale to je typický západný tank, kde sa dávalo veľký dôraz na ochranu posádky, na survivabilitu, na také veci, hasenie v tom tanku bolo na takej vysokej úrovni, že prosto až to bolo plýtvanie v istom slova zmysle prostriedkami, ale skutočne na takéto veci dávali si títo ako pozor západňári. Potom prišla samozrejme MK7 hneď po uvedení toho diela v 53. Bola MK7 a tá už mala aj väčší dosah, čiže tam bol z tých 105 km už v ťažkom teréne už mala dosah range až 163 km v ťažkom teréne, samozrejme nie v ľahkom. A tak ďalej. Čiže až po MK, neviem, tuším, koľko ich bolo, MK 15 tam bola, až tam boli minimálne všetko z infrared a neviem, čo tam bolo pridávané. Zlepšenie stále nejakého diela a neviem čo, lebo aj tá 105 bola stále upgradovaná a tak ďalej. Takže toto je taký v krátkosti vývoj Centuriona, ktorý prešiel cez tie diela a cez motorizáciu, ale keď sa máme baviť ešte o výkonnosti, tak mohli by sme rozprávať o tom, ako v indo-pakistanskej vojne Indovia sa postavili tým Pattonom M47 a 48 a veľmi neslávne skončili Pakistánci so svojím útokom. 46 tankov bolo zničených Centurionmi a pritom 6 brigád tankových Pakistáncov útočilo na 3 brigády Indov. Tam skutočne Centurioni mali oveľa, oveľa vyšší výkon, ako mali vtedajšie Pattony. No mohli by sme rozprávať o vojnách na Strednom východe, kde v Jordánsku, alebo vo Vietname napríklad. Ale najzaujímavejšie zo všetkých týchto vojen si myslím, že sú použitie tých tankov v Izraeli, pretože oni im naozaj priniesli týmto Centurionom obrovskú slávu. Tam bola 6-dňová vojna, tam bola Yom Kippur vojna. Treba povedať, že tí Izraelci, oni mali okolo do 400 tankov. Hej? Tie tanky ako Centurionov. Veľa z nich boli, oni tie Centurióny milovali Izraelci a nakupovali ich húfne vo všetkých verziách, ale oni ich sami silno upgradovali. Oni tam používali silnejšie motory Continental AVDS 1790. To boli dieselové motory, ktoré boli používané v M60. A takisto prevodovku Alizon CD 850. No a volali ich Shotkai Alef. To boli tie pôvodné Centurióny, boli Shotkai, to je niečo ako metla alebo bič v preklade. A Shotkai Alef, to boli Shotkai Alef, to boli tie najupgradovanejšie Centurióny. Oni mali ešte hrubší armor. Oni mali dané od Izraelitov nový otáčací mechanizmus na väžu, ešte rýchlejší, ešte novší stabilizer na dielo. Ešte muníciu, na muníciu urobili ešte lepšie uloženie munície, aby už vošlo viacej a bola bezpečnejšie uložená. Zvýšili ešte full kapacitu, teda paliva a dojazd samozrejme, elektrické systémy pomenili, ako som už povedal, hasiace systémy, reaktívny pancier tam namontoval, proste urobili z Centuriona ultimatívnu bojovú mašinu. No a používali tam originálne 7,62
kulomety, ale aj v veľkokaliberné 12,7 HMG americké kulomety. No a tieto Centuriony poznáte podľa toho, že mali zvýšený ten zadný dek na podvozku. Teda vrchnú časť podvozku za väžou, hej? Lebo ten veľký motor americký, výkonný, sa tam nejako musel vopchať. No a tieto, prosím, Centuriony pri bitke v 1973, pozrite si to na Wikipedii napríklad, ale vôbec sú veľmi zaujímavé knižky o tom, v Jomkipurskej vojne, oni čelili v bitke v údolí Sls, na Golanských výšinách, oni čelili 100, nie viac ako 100 týchto Schottkall tankov, čelilo 7. obrnenej brigáde, 7. obrnenej brigády, čelilo sírským, 500 sírským tankom T-55 a T-62. Tých T-62 tam bolo menej, najviac tam bolo T-55. No a prosto rozniesli tieto tanky neuveriteľným spôsobom. Táto bitka bola, samozrejme, to je legendárna bitka, ktorá sa stala v ten čas. Tam bol obrovský chaos, tam horelo toľko tankov, že nebo bolo úplne celé čierne. Vybuchovali tie tanky, vynikajúce L7-čky diela s hešami, ničili tie tanky na počkanie. No a v tejto bitke som dosiahol aj 3 znaky, aha, preto som ju zaradil. Ničili tie ruské tanky na počkanie, ktorí nemali ani šancu niečo spraviť tým Centuriom, pretože tie vychádzali na také vyvýšené miesto cez väžu a dobrú depresiu diela strieľali tie T-55-ky a tie v chaose, tie už nevedeli, kde sa nachádzajú, všetko okolo nich horelo, otáčali sa, vystavovali aj weak spoty svojich tankov, teda bočný zadný pancier. Utekali z bojov, vystupovali z tankov, strašne veľa tankov tam bolo samozrejme zajatých a tak ďalej. No a tej obrovské presily samozrejme, a samozrejme, že k tomu patrí aj to, že tie tankové posádky boli menej skúsené, to neboli takí skúsení a odhodlaní vojaci, ako boli Izraeliti, tak v podstate kompletne zničilo len pár tých tankov, vedelo ujsť naspäť a sa zachrániť. Takže toto bola taká najslavnejšia bitka, ktorá sa udiala počas Jomkipurskej vojny. Centurion v celku je nielen legendárny tank, ale aj výborný v našej hre. Máme tu 4202 v tejto hre, čo je veľmi zaujímavé označenie tanku, pretože keď si pozriete na históriu alebo verzie MK-čiek až po MK-13, ale to boli aj tak, že MK-10/1, MK-10/2 alebo 8-1, 8-2 a tak ďalej, tých verzií bolo strašne veľa, tak medzi nimi sa samozrejme objavujú aj tanky ako tie také prototypy, na ktoré potom robili, alebo teda na podvozku sa montovali všelijaké experimentálne veci. Hej? A to sú FV-3802, čo bol napríklad samohybné dielo, FV-3805, zase artilérka, tamto bola 25 pandrová, táto 5,5, FV-4002, to bol zase bridge layer, čiže dával pontonové mosty, Conway 4004, potom 405 stage 2, 4006 to bol ARV Centurion. A tak ďalej, čiže vyprosťovák 4007, 4408, 010, 011, 12, 13, 15, 16, až sa dostanete po 4019, ale nikdy nie je tank, ktorý sa začína na 42. Hej, čiže 4019.
Ale predstavte si, že bol tam, a ten máme v hre, 4202, to bol 40-tonový Centurion, ktorý bol vyvinutý na to, aby sa na ňom skúšali rôzne koncepty, ktoré neskôr mali byť použité v Chieftain tanku. Čiže či už nejaký elektrický pohon vo vnútri väže na niečo, alebo nejaké optika, nejaká, ja neviem čo, hoci čo, všetko bolo používané na tomto experimentálnom podvozku. Neviem, či v nejakom štádiu tento FV4202 sa vôbec podobal na ten tank, ktorý máme v hre, ale verím tomu, že, alebo teda som ochotný veriť tomu, že v nejakom zo svojich štádií sa podobal a bol vyzbrojený a vybavený tým, čo máme v hre, lebo ten tank, ktorý máme v hre, sa veľmi silno podobá na Centurion MK5. Ale dobre. 5-1, 5-1, hej, nie 5-2. 5-2 bol prvý tank, ako som povedal, ktorý dostal 105-ku dielo. 105-ku. A vyššie MK6, MK7 a tak ďalej, tie už mali aj infračervené a všelijaké zameriavače a tak ďalej, tak ďalej. Takže tak. Čiže v podstate táto platforma bola neuveriteľne modulárna, neuveriteľne veľa vecí si na nich odskúšali, kým došli Briti až po Chieftain tank. A Chieftain tank je jedným z tankov západných, ktorý je vysoko hodnotený. Vysoko, veľmi vysoko hodnotený aj v súčasných verziách. A samozrejme diela britské sú široko ako používané v NATO. A tak ďalej. Čiže tento tank je naozaj symbolom a etalónom povojnovej produkcie a veľmi slávny a samozrejme, že Briti sú na neho aj nutne pyšní na tento tančik. A ja som len veľmi rád, že v tejto hre Centurion nie je žiadna kyslá kapusta alebo proste nejaký kaktusík, ale aj sa tu s ním veľmi príjemne hraje. Vôbec žiadne problémy som nemal s ním urobiť 3 marky, hraje sa skutočne luxusne to dielo. Keď už som si premenil posádku a dal som si tam aj biu, a samozrejme od začiatku som to hral s pudingom, lebo jak inač, nech sa tí moji Briti duka majú dobre, tak on má view range obrovský, ja mám na ňom 500 metrov view range. Ja som spotoval, ja som strieľal, na pásy som dával tanky. Keď už som nevedel, čo mám urobiť s typom 5, tak aspoň pásom mu dal, nech ďaleko neubehne, však on by aj tak neubehol, ale nech mi pribúdajú tie bodiky za asistovaný damage. A vôbec tento tančik som si nejakým spôsobom zamiloval a už sa teším na hru, samozrejme 7-1. Ona není až taká výkonná 7-1, jak je výkonná práve táto jednička, teda na úrovni 8. Aspoň tak podľa toho, čo si pamätám, lebo ešte som si ju dobre nerozohral. Ale tak, ktorý máte 4202, radujte sa, lebo tiež je to dobrý tančík, aj keď mal som pocit, že tento Centurion 1 má lepšiu stabilizáciu. No ale tamten zase viacej zarába a prosto je to taký, na ktorom môžete farmiť. Takže z mojej strany všetko, ja dúfam, že som príliš veľa, trošku som narobil chyby v tomto videu, ale natáča sa mi to znovu nechce. A dúfam, že z môjho koktania ste vyrozumeli, že teda ten tank je jednak legendou v histórii tankovej a jednak, a samozrejme on prešiel bojom, to nie je len proste tank, ktorý sa vystavoval niekde na parádach, ale on skutočne svoje kvality preveril aj v boji. A pretože tu si môžeme spomenúť, že samotní Briti v boji o Falklandy ho použili. Ten tank sa používal bratia v korejskej vojne, vo vietnamskej vojne. Ten sa naozaj po celom svete. Suezská kríza, keď museli proti Egypťanom Briti bojovať, tak ich roznesli na kopitách. Indo-pakistanskú vojnu som už spomenul. Čiže skutočne v Libanone bojovali tie tanky, ale tak Izrael som spomínal, hej, aj Falklandy. Čiže dokonca predstavte si v vojne v zálive v 1991 bojovom operácii Desert Storm bojovali Centurioni Avre
Aby ste vedeli, Avre to je modifikácia s demoličným dielom 165 mm, nálož sa odstreľuje a vlastne tá nálož ničí všetko. Hej. To je taká špecialita, aj špeciálne sa to nabíja takým spôsobom, že sa to dielo vyklopí. Hej. To si pozrite na niekde na Wikipedii, normálne akože vodič, alebo čo to tam je, ten nabíjač, on otvorí poklop, vyklopí to dielo a tú nálož zasunie do toho diela. Zaklopí to dielo a sa vystrelí. To je akože taká zaujímavosť na tom Avre. Nemá to ďaleký dostrel, ale niekde, kde padne tá nálož, tak proste ešte aj ten tank, ktorý stojí od toho blastu veľmi ďaleko, tak ešte aj ten tank posunie o meter. Takže tak, hej. Toto bol Centuriončík, moje rozprávanie sa končí, ďakujem pekne za pozornosť, ešte si tu preklikáme náspäť na krásne tri znaky a na čestné miesto do poličky svojho hangariku ukladám Centurion MK1. Ďakujem pekne, borci, majte sa krásne, nech sa vám v bojoch darí. Čau, čau.